Tomáš, ona mi dala 2 kritiky s 1000. Ale aj tak som vyhral. 107. Čus. Musíš katkes, alebo chapkes. Pozrieme do boku. Udcis. Tebe úplně šibe, proč jsi 5krát proti mě bojoval? Dneska si bojoval 3krát, no tak to podvěď. Chcem jich vidět a já vlastně já jich můžem kouknout, čo? Tak ako keď si level 12, tak ja som level. A ľudia, on má 4000 životov. Ja mám o polovicu menej, tak pochopte. No a ona mi dala 2 kritiky nakoniec, ale nezabila ma. No? Ty, aký kritik? No a kritik. Ty si mi dal kritik, kde bol 2160 damage. Jeden. Aha. Kobolíky. Ale ty máš silnejšiu kušu, ne? Počkej, nechod na ten tretí. Dáme to o video. Ten 1000 ti nedal kritik? Poď, 3. Ne, tak počkám, ja si zatiaľ zapnem MC. Takže tam píše mi dneska, keď to je Tom Boss. Tak, no, môžeme 3, 2, 1, teraz. Ty. Počkaj, 3, 2, 1, teraz. Únik. 207, 704, 216, únik. 320, únik. 644, únik. 425, 150, 662, únik. 528, únik. 572, 1008, zase ti to nebralo ako kritik. Hej, ja nevím, jak môžem poraziť toho... Počkaj, ja som stratil ten kľúč? Prečo nemôžem otvoriť labyrinty? Ja, lebo asi mám zapnutú... hostinec. No, nejdem na zapnutý hostinec. Kidska. Ako kid je, možno aj káčko má, no. Chápem vás. No už. Keď sa mi to zapne... Nehovoril si náhodou 15? Hej. Tomáš, počkaj, nemôžeš mi teraz narýchlo povedať, jak sa to robí? Ja chcem mať túto škaredú. Ja si chcem kúpať B20 peknou, tou hrybikovou. Čo mám stlačiť? No, štart. Takže ľudia, po krátkom zrivu sme späť.
Tomáš, myslím, že to bol cca 6 alebo 7 krát. No, ja som nevedel, jak sa to mení, takže jak by som, no, krajší, to neviem. Hej, Tomáš, povedz ľuďom, nech sa k nám napoja. Keď tak napojite sa k nám, ja vám to s radosťou príjmem, voláme sa Cigáni idú do neba. Aha, tak nech napíšu, jak sa oni volajú. Aha, tak prečo to do piče točíme? A myslím, že u Hogiho, alebo u koho to bolo, oni začali, myslím, že u Hogiho, oni začali kúkať Cubeland. Čo to bolo? Ja chci svek VIP, ty pizda, kto mi kúpi sveka? Ja mám 3 účty, jeden bojovník, takže s mečom. Ako ja mám maga, kúzelníka, lukostrelca, tam mám veľmi dobrého. No a musím vám povedať, lukostrelca sa volá Fejko Panko. Mag, kúzelník sa volá Môžem ja? Ale ako to vieš? Jak vieš, že to je Čech? No. A toto nemusí byť Československo. Myslíš, že tu sa niekto bude volať Vecký, Bandrej, Nosky. Ja tam skúsim napísať, že CZ, že koho mi to vyhľadá. Ne, že by mi to vyhľadalo českých hráčov. Hej, tak Tomáš, ja poprímam. Tomáš,